Veril by si tomu? Čomu? Že z týchto dupačiek už vyrástla. Veď má len 2 mesiace. Môžem ich rovno vyhodiť. Nevyhazuj ich. Môžeme ich nechať pre druhé dieťa. Aké druhé? Máš pocit, že som továreň na deti? Nie, továreň nie. Skôr taká malá rodinná firma. Rodinná firma, kde ja robím 9 mesiacov a ty prídeš len na podpis. Super firma. Zlato, veď si mala epidurál. To nemohlo byť až tak hrozné. Vieš si vôbec predstaviť, aká je to bolesť porodiť? Neviem, ale viem, čo to dostať do guly. Naozaj si práve prirovnal kopanec do gulí k pôrodu? Neviem, či zrovna prirovnal. Skôr by som povedal, že je to väčšia bolesť. Patrik, ja ťa milujem. Ale ak ešte raz otvoríš ústa, tak ti ukážem, čo je väčšia bolesť. Ak smiem dodať... Nesmieš. Ak smiem dodať... Logicky. Ženy rodili a rodia a sú ochotné si to aj zopakovať. Niektoré aj 6-krát. Ale ukáž mi jedného muža, ktorý ti po roku povie: vieš čo, nakopni ma do gul znova. Ale poriadne, s rozbehom, nech to stojí za to. To nie je odvaha žien, to je chemický podvod ich vlastného tela. Ženy rodia znova, pretože im telo spustí pôrodnú amnéziu a jednoducho na tú bolesť zabudnú. Muži na tú bolesť nikdy nezabudnú. Berú si ju do hrobu. Choď mi z očí. Fajn. Kam? Čo najďalej? Do spálne? Ďalej. Preč z bytu. Je to môj byt? Zmizni. OK. Je polnoc. Kam mám? Choď. Dobre. Napíšeš mi aspoň, kedy sa môžem vrátiť? Choď už. Stoj. Vedel som, že to nemyslíš vážne. Mobil. Čo? Máš ho na stole. Zober si ho. A dážnik. Prší. Si zlá. Väčšinou si zlá, ale teraz obzvlášť.